OK, takže čaute ľudia, moje meno je Adman a ja vás vítam u nového videa dneska. Som tu s Dominusom, pretože s Dominusom som v živote ešte nehral. Mám tu kopu tých Dominusov, lenže vybral som si tento, takto som si ho upgradeol. A ideme vyskúšať Dominusa na 1v1, pretože kámo Silver Pet to nechcem stratiť. Ale potom si aj tak vyskúšam aj na doubloch, aj na squashoch, takže uvidíme, ako sa nám bude dariť. Takže na každom duele, na každom double, na každom squashu budú 2 zápasy, tak poďme na to. OK, takže nachádzame sa v prvej hre duelo a idem proti nejakému Spenzi 1045, takže ona pre mňa tiež Dominus, ale neviem, ako sa toto auto volá. A hneď tu je gól na 1-0. Takto GG. A je to 2-1, no tak teraz, keď sa to takto budú stredať góly, no tak ich tu bude asi milión. Doč je tu nejaké sračky, čo dávajú zmysel vôbec. No toto som ešte pásol. Poď. Let's go! No poď, to je gól, typek je orobený. GG, kámo, to už nemá cenu, 7-4, zbytočne teda mám GG, 8-4, kámo, tak ten ma teraz dobre urobil z 3-4 na 8-4, tak... OK ľudia, takže nachádzame sa v druhom zápase týchto duelov. Uvidíme, ako sa bude dariť druhý zápas. GG. Tak. Obraz mu free goal. Tam dolietlo. Kážko, že mi to saveuješ. Fake ako nič. A je to gól. 2-0. Ty vole, tak to tam takto divne išlo. Poďme. Let's go. Kámo, ako toto mohol byť save? Let's go. Ne, ty vole, to čo som spravil? To, čo som spravil, kámo. Takto GG. Srať. To nesmiem dosrať. Dobre, kámo, už som to nedosral. OK, ľudia, takže ďalšie 2 zápasy si dáme s doublou. OK, ľudia, takže nachádzame sa v prvom zápase s doublami. Kakám. No, čak. Čo? No. Ideme s nejakým Klementom, random týpek. Toto už je vyššia liga, no tak to GG. Ja som skôr tá najhoršia liga, ale ok. Čakám, čo spraví. Budem radšej bránkou, lebo to nemá zmysel vychádzať. Robím. Poď. Let's go, je to 1-0. To dáme. To je pre mňa. Let's go, kámo, tak teraz sa orobili úplne, fakt. To great pass, fakt. Kámo, tu vo veľkých rankoch, napríklad Silver 5, dobre, nič. Nie, radšej fakt nič nepoviem, pretože to, že som chcel povedať, tak to úplne sa teraz dosralo. Let's go, vyhrali sme prvý zápas. OK, ľudia, takže nachádzame sa v druhom zápase a ideme prehrať. Neviem, prečo to hovorím, ale ideme prehrať. Kámo, ja som zase s Klementom. WTF? Prečo som zase s Klementom? GG, Klement dal hneď gól. Idem radšej do branky, aby sa nestalo. Pravda, to, čo sa teraz stalo. GG. Boost. Jasne, ide nám to zase do branky. Super, fakt. Dobre, rip to už nedáme. Wow, ešte jeden gól som dal.
Ale aj tak to je RIP, pretože prehrali sme druhý zápas. OK, takže teraz ideme na skôše. Nejak sa mi bugol mikrofón v poslednom zápase v 2v2. Nechápem prečo, ale aspoň jeden pekný gól som dal. A teraz som tu hrajem zase s tým. Ak sa volá Dominusom, lenže trošku iný. Dobre, tak uvidíme. No hneď 1-1, som nemusel nič spraviť. Ty vole, aký pinč. Pinčík. Tak to RIP. 2-1 pre nás. Poď, kámo. Pôjdeme. Let's go, kámo. Oni dali forfeit. Let's go. Vyhrali sme prvý zápas so squashu. OK, takže ideme si zahrať druhý zápas so squashmi. Uvidíme, ako to teraz dopadne. Teraz sú s nejakým Secret John, super skvelé meno, Secret typek. Tak uvidíme, ako dopadne tento zápas. Tyva, hneď 1-0. Easy. Super, let's go. Kámo, hrajem s Diamondom, ale nemusí to byť práve. Nemusí to byť rank práve teraz squashom. No tak to GG. GG. Oh, safe. Ešte aj gól rovno. Takto RIP, no. Calculated, what the fuck. Určite by to gól bol. Dobre, nedotkol. Let's go. 3-1 pre nás. Takže ideme pokračovať. Let's go, oni dali zase forfeit. Kámo, tu je iba 3-1. Prečo dali forfeit, keď tu je iba 3-1, kámo? To mohli ešte uhrať. Tak nevadí, no, easy. Takže win. OK, ľudia, takže ideme si zhodnotiť tento Dominus. V dueloch sme aj jeden zápas vyhrali, jeden prehrali. V doubloch sme jeden vyhrali, jeden prehrali. A skôr sme obidve zápasy vyhrali. Takže neviem, ako si mám zhodnotiť tento kam ja to furt volám Mustang, lebo má to docela pekné farby, čiže ja mám iba tieto dve. Ale dá sa nejak pekne, akože toto napríklad dobre vyzerá. Neviem, prečo si púkam palce, ale dobre. A si to proste môžem dať random kolesa nejaké. Aj iné farby tu sú. Dám si napríklad toto a môže to pekne vyzerať. OK, ľudia, takže nezabudnite dať 3 lajky, odber, koment, zdieľať, tak čau!